Čo si ochotnala? Aha. Štiplavé? Počkaj. Ty si trénovala Nejaké paličkami, pazúky. počúvaj. Nie, mi to nejde. Tak kyslé. Ktoré bolo najlepšie? A to bol jaj, to je riadne spicy. To nechceš? Daj na tú lyžičku tam. Toto sa dá. Je zelené? No ukáž, že ktoré, aby si vedela do husa. Čiže ktoré, hej? Ale nechcem žiadne. No náš prvý samostatný obed v Číne, no čo, pochutila si si?